Tak poprvé sú to sviatosti cirkvi, sviatosť zmierenia. Sviatosť Eucharistie, aj ostatné sviatosti sú zbranie proti zlým duchom. Potom je to modlitba, lebo každá modlitba, keď je modlená od srdca, so srdcom, tak exorcizuje. Či samotného človeka, či to prostredie. Čiže je to tiež zbraň proti zlým duchom. Potom dobro voči blížnemu. Pestovať sebe dobro voči blížnemu. Voči ľuďom. Pane Ježišu, náplň ma duchom dobroty voči ľuďom. Keď cítime, že nemáme toľko tej lásky, či tej trpezlivosti s blížnymi, či v robote, či doma. Hej, Pane Ježišu, náplň moje srdce tvojou láskou voči ľuďom. Pane Ježišu, náplň moje srdce tvojou láskou voči ľuďom. Hospody Isuse Christe, napovni moje srdce tvojim duchom dobroty. Hej. Tedy vlastne, čím viac sa naplňame, hej, lebo Ježiš povedal, proste a dá sa vám, hej, čím viac dostávame do seba toho ducha lásky, hej, tým sme viac vyzbrojení proti zlým duchom. Hej, čiže prosiť o to dobro voči blížnemu, lebo dobro voči blížnemu, to už je Svätý Duch. Hej, to už je jeho svetlo, to už je Božie kráľovstvo. Želanie dobra blížnemu. Hej, želanie dobra blížnemu. Čítanie Svätého písma z Evanjelia. Ráno, večer si počítať niečo zo Svätého písma. Či z listov Svätého apoštola Pavla, či z Evanjelia. Lebo v Božom slove je svetlo, je tam Kristov duch, ktorý tiež vlastne odháňa od nás tie zlé síly. Takže sú, ako kresťan má takéto prostriedky proti zlým duchom. Čiže, ale hovorím, takým spoločným menovateľom je dobro a láska k blížnemu.